Možno práve dnes potrebujete počuť tieto slova. Ak máte po 60-ke a stále sa cítite viny, keď poviete nie, tak vás celý život učili jednu nebezpečnú lož. Že dobrý človek musí vždy myslieť na ostatných. A viete, čo je na tom najsmutnejšie? Mnohí prežili celý život pre iných a zabudli na seba. Dnes sa cítia vyčerpaní, sami a nedocenení. Poviem vám niečo, čo vám možno nikto nikdy nepovedal. Máte právo vybrať si konečne seba. Koľkokrát ste povedali áno, aj keď vaše telo kričalo už nevládzem. Koľkokrát ste pomohli všetkým okolo a večer zostali úplne sami so svojou únavou. Mnohí ľudia po 60-ke si uvedomia jednu bolestivú vec až príliš neskoro. Celý život boli dobrí ku všetkým, okrem seba. A práve o tom bude dnešné video. Nie o egoizme, nie o bezcitnosti, ale o zdravej sebeckosti, o schopnosti konečne povedať, aj môj život má hodnotu. Ak máte radi pokojné životné úvahy, ktoré človeku otvoria oči a pohľadia dušu, budem rada, ak sa pridajte k našej komunite a dáte odber. Možno práve ďalšie video príde v deň, keď ho budete najviac potrebovať. Vyrastali sme v dobe, keď obeta bola cnosť, kde unavená matka bola silná žena, kde muž, ktorý nikdy neodmietol pomoc druhým, bol charakter. Nikto nás však nenaučil jednu dôležitú vec. Človek, ktorý stále zachraňuje všetkých okolo, často potichu ničí sám seba. A možno to poznáte aj vy. Telefonát, ktorý nechcete zdvihnúť. Návšteva, na ktorú vôbec nemáte energiu. Pomoc, ktorú sľúbite, aj keď vás všetko bolí. Prečo? Pretože sa bojíme, že sklameme ostatných. Ale priatelia, čo ak ste celé roky ničili seba? Po 60-ke sa mení jedna veľmi dôležitá vec. A to pohľad na čas. Zrazu si uvedomíme, že ho už nie je nekonečne veľa. A každá chvíľa pokoja, ktorú obetujeme len preto, aby boli naši blízki alebo známi, spokojný, je kus života, ktorý sa už nikdy nevráti. Poviem vám jednu vetu, ktorá mnohým ľuďom po 60-ke úplne zmenila pohľad na život. Keď niekto potreboval pomoc, boli ste tam. Keď bolo treba niečo obetovať, ustúpili ste. Keď ostatní plakali, utešovali ste ich. Ale povedzte mi úprimne, kto bol tam pre vás? Kto utešoval vás, keď ste potichu trpeli? Preto vám dnes chcem povedať niečo jednoduché. Máte právo odmietnúť, odpočívať, nevysvetľovať a nemusíte byť stále k dispozícii každému. A viete čo? Svet sa nezrúti. Ľudia si zvyknú. Ale vy si musíte zvyknúť na to, že váš pokoj je dôležitý. Skúste na budúce jednu jednoduchú vec. Keď vás niekto o niečo požiada, neodpovedajte hneď. Nadýchnite sa. Zastavte sa. A pokojne povedzte, ja si to musím premyslieť. Možno to znie ako maličkosť, ale práve v tej chvíli si beriete späť kontrolu nad svojim životom. A ešte niečo dôležité. Nemusíte sa ospravedlňovať za to,
že ste unavení. Nemusíte vysvetľovať, prečo chcete pokoj. Veta "dnes potrebujem čas pre seba" úplne stačí. To najdôležitejšie si však väčšina ľudí uvedomí až príliš neskoro. Človek, ktorý si nikdy nedovolí myslieť na seba, jedného dňa zistí, že prežil život ako hosť vo vlastnom príbehu. Vybrať si seba neznamená, že prestávame milovať druhých. Znamená to len, že po rokoch obetovania sa začíname konečne milovať aj sami seba. A možno je práve toto tá najväčšia múdrosť života po 60-ke. Ak ste sa niekedy cítili neviditeľní napriek tomu, koľko ste pre druhých urobili, napíšte do komentára jednoducho slovo áno. Možno je to práve dnes prvý krok k tomu, aby ste konečne začali žiť aj pre seba. A ak poznáte niekoho, kto celý život myslel iba na ostatných, pošlite mu toto video. Možno práve dnes potrebuje počuť, že aj on má právo na pokoj.